Janičko, no tak mňa tu vymakli tesne pred koncertom, takže aspoň takto, aby ti to aj ostalo. Pozdravujeme ťa ešte raz zo srdca, všetko najlepšie. Tešíme sa na tvoj koncert. Je to bomba. Bomba kšeft! Ahoj Janko, keby si ma náhodou nepoznal, som Robo Opatovský, taký začínajúci spevák a je mi veľkou cťou spievať tvoju nádhernú skladbu Modlitba pre dva hlasy. Ja mám Modlím sa hudbou a Modlitba pre dva hlasy je fantastický, krásny song. Ja verím, že sa ti bude páčiť, ako ho zaspievam spolu s úžasnou kapelou. No ja ti prajem hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a ešte veľa, veľa koncertov a samozrejme veľa krásnych gitarových sol, veľa pesničiek, takže drž sa a buď hlavne zdravý. Ano, já, Marta Jandová, ti přeju všechno nejlepší k narozeninám, ale hlavně ať ti zůstane, no pardon, ať vám zůstane ta vášeň, protože bez vášně nejde vůbec nic a vášeň a muzika, to se potřebuje. Takže milujte tu svoji kytaru, milujte tu hudbu, ty tóny, ty slova a poblahopřeju vám, až vám bude zase 100. Mějte se. No o co teď půjde, budu jen já a ty, jdi, odkud jsi přišel. Všechno, o co teď půjde, budu jen já a ty, jako bys umřel. Priatelia, náš dnešný večer v tejto chvíli dostáva medzinárodný rozmer, pretože prichádza speváčka Marta Jandová. Martiške, príkladom toho, že jablko nepadá ďaleko od stromov, pretože samozrejme fenomenálna hudobnícka rodina, vlastná kapela Diehardy, učinkovanie v muzikáloch, ale Marti, vieš, čo by ma zaujímalo, že či niekedy doma, aj keď si bola teda menšia, či už otec alebo ktokoľvek, či ste si púšťali Elan napríklad? Púšťali sme si to občas, ale zase úplne ne tak moc, ani Olympic, ani Elan, vlastne málo českých a slovenských kapel, protože buď můj bratr cvičil 5 hodin denně na housle, anebo já jsem si pouštěla holky z naší školky a táta to trpěl. No dobré, a dnes bude jiná skladba. Čo jsi si vybrala v rámci dnešného narozeninového Jankovho koncertu? Vybrala jsem si, řekla bych, jednu z nejlepších rokových písniček od něj, a to Sestrička z Kramáru. Milá, tichá, super. Milý Janko,
tak ja už ti iba zopakujem to, čo som ti zopakovala, keď som ťa stretla na chodbe pred mojou šatňou, že ťa veľmi obdivujem a že milujem pieseň Amnestia na neveru, Láska Bože, láska, a všetky tie melódie, ktoré si zložil, tak som úžasnutá z toho, ako si na to prišiel takto poskladať tie tóny vedľa seba. Je to naozaj obohacujúce pre všetkých nás, pre ktorých si to stvoril, takže ja si ťa veľmi vážim a vždy nad tým rozmýšľam, že ako si na to prišiel a že je to svetové. Je to svetové. Láska Bože, láska. A nech si zdravý, nech si šťastný a ďakujeme ti za všetko. Takže milý Janko, dovol, aby som ti, aj keď oneskorene, zaželal k tvojej 70-ke všetko najlepšie, lásku, zdravie, Božie požehnanie, proste všetko, všetko, čo sa zvykne želať, a myslím, že som ti to už spomínal, poviem to pre istotu ešte raz, proste celý život som ťa bral ako, že ten druhý skladateľ Veláne, lebo ten Vašo bol hlavný skladateľ, pre mňa hlavný skladateľ Veláne, a ja som netušil až dnes na tomto koncerte, viem, že si zložil Bosorku a Ulicu a takéto pesničky, ale som netušil, že ty si zložil aj tie, čo sa tu niektoré spievali, ja som myslel, že to sú Vašové, a to sú iné nádherné skladby, teda aj Bosorka je výborná a podobne, a toľko krásnych skladeb ti môžem jedine zavídeť, že si ich zložil ty a nie ja, takže ešte raz všetko najlepšie a žiť dlho a zdraví. Švajda, ktorého sme videli spievať a ktorý od tých 60-tych rokov teda bol lídrom kapely speváckým, je aj organizátorom kultúrneho života a vytvoril slovenský Big Bidej pre televíziu. Bol pri mnohých koncertných fantastických vystúpeniach a organizoval teda aj tieto podujatia. Je spoluúčastný na dnešnom krásnom koncerte, ale čo najdôležitejšie, tak práve dnes, naozaj dnes to vyšlo presne na deň, oslavuje 75. narodeniny Dodo Švajda! Ja poprosím aj producenta dnešného koncertu a mnohých ďalších podujatí Dušana Drobného, aby takisto prišiel k nám. Dodo je vlastne tvorca tej myšlienky. My sme nahrávali poslednú platňu Donsu, tak nejako sa dali dohromady a vymyslel vlastne celý scenár, to bol základ, na ktorom je postavená teda celá táto oslava. No aby sme teda neopomenuli ani toho hlavného oslavenca, vy ste organizovali množstvo festivalov, podujatí, koncertov, stretávali ste sa s tými najväčšími hviezdami svetovej populárnej hudby. Kam zaradíme toho nášho Jana Baláža v rámci tohto kontextu? Tak Janko, to je, už to tu spomínal niekto, genius. Genius, pretože zložil veľmi veľké množstvo piesní, o ktorých nikto nevie. Boli to veľké hity, ale všetci to brali ako veľa. Preto tvorca bol Janko Baláž. Dva roky prázdny, bez mojej lásky, záleže to na tak, tak už som tam. Zelená brána, pokočne rána, záleže to na tak, tak už som tam. Dva roky prázdny, bez mojej lásky, ja sa znam vlázny. Dva roky prázdny, boli to ručičky, dalej moje.
Janko, som veľmi poctený tým, že dnes môžem byť na tvojej oslave a zaspievať ti tvoju pesničku, ktorá je naozaj veľmi dobrá. Čiže od Tatier k Dunaju prajem ti všetko dobré, veľa zdravíčka, šťastička, lásky a nech ti to stále tak páli v rámci tej muziky. Čau, Jaro Gažu. Som mal tú čest urobiť s Jankom zo pár pesničiek a bola to spolupráca úspešná. Veď Tuláci v podchodoch alebo Ulica sa stali skutočnými hitmi. A tak dnešnému nestárnúcemu, večne mladému jubilantovi iba prajem, aby neskončil napriek ťažkej dobe ako Tulák v podchodoch a aby jeho životná ulica bola veľmi dlhá, aby nedovidel nakoniec a aby žil naplno, aby písal ešte veľa pekných pesničiek, jedol, pil a miloval, kým sa dá. Carpe diem a krásne narodeniny, Janko. Janko, k tvojim narodeninám a tvojmu krásnemu jubileu ti želám veľa dotykov a ani nie kopnutie, ale pohľadkanie múz, pretože v tvojom prípade je to vždy veľmi dôležité, že ťa tie múzy majú radi, že ťa objímajú, boskavajú, hladkajú a potom vznikajú krásne pesničky. A možno to mnohí nevedia, ale ja viem, že ty si absolútny rovesník Stinga. A to, čo je pre svetovú a britskú populárnu scénu Sting, tak to si pre nás ty. Tak ti želám, aby si tým našim Stingom bol čo najdlhšie, nie, opačne, aby Sting bol čo najdlhšie tým svetovým Janom Balážom, pretože ty si náš a my ťa máme radi. Tak veľa inšpirácie a tešíme sa na nové pesničky. Všetko najlepšie. Takže Janko, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám a chcem sa poďakovať za veľký vplyv hudobný už od mala skrz Elan, skrz tvoje piesne, autorsky tiež tvoje piesne, ktoré mňa ovplyvnili a nechali hlbokú stopu v mojom srdci a aj preto mám momentálne rád Big Beat. Ráno, ja som na jednom z našich predstavení Voda a krv nad vodou, tvojich predstavení, ktoré na hudbu Elánu,
ktorou si súčasťou legendy Elánu. Niečo, čo nám všetkým bolo strašne blízke, čo nám dáva zmysel žiť, pretože tieto piesne si spievame. Ja mám to šťastie, že som aj tvoj osobný kamarát a viem, aký si človek a viem, aký si humorný, aký si vtipný a hlavne, jak si geniálny v tom, čo robíš. Chcem ti strašne zablahoželať k tvojmu sviatku a vieš čo? Ty robíš veci pre ľudí, pre divákov. A Jano, toto sú tvoji diváci. Janko, já ti přeju hodně zdraví. Bez toho totiž to bohužel nejde. Seš mladík, je ti o 10 let míň, tak se snaž, aby si se dožil v takový pohodě, jako jsem já, těch 80. Ale k tomu potřebuješ muziku. Nakopni ten elán s Jožem a dejte to zase s Patejlem dohromady. Na vás se těší celá republika, nejenom ta vaše, ale i ta naše. Tak ti přeju všecko dobrý a ahoj. Hitmaker, ale že robí aj pesničky do filmov, filmovú hudbu a potom z toho sú takéto obrovské hity, ktoré teraz prichádza zaspievať ten najväčší aj interpret, ktorý ho spieval pôvodne. Dáme pani Sagwan Tofi, v tejto chvíli aj u nás na koncerte pre Jana Baláža. Sagwan, vítaj! Kamaráto na ove, Bratislava! Teštene sa preslavil aj vďaka kultovej pesničke Dávej ber, je to jeden z tvojich najväčších hitov. Nahrala ich z teho spolu s Janom. Prosím ťa, daj nejaké pikošky z nakrúcania. Tak ja som měl to štěstí, že ako mladý chalán som natočil film. Ten film byl hit a k tomu filmu sa udělala hlavní písnička. Režisér Soukup měl nápad, že to naspíváme s Lukášem Vaculíkem. Tak my sme přijeli do Bratislavy. Režisér jsem mu vybral písničku od Jana Baláže Stalánu, já myslel, že bomblím. Já jsem ho do té doby nikdy naživo neviděl. Přijeli jsme do Bratislavy, tady jsme u Vašo Patejla, já a Lukáš Vaculík s Janem Balážem a Vašo Patejlem točili písničku Dávej ber.
teda točili. Vaculík to měl být duet, klukům se to nelíbilo, vaše duet s Janem a říkali tam něco, furt je nějaký špatně, stahovali, stáhli Vaculíka a říkali, teď je to dobrý, takže ta písnička mi zůstala, z duetu je solovka. A mně jako mladému klukovi se povedlo, že jsem měl normálně, tady v Bratislavě jsem natočil největší, takže jsem měl jako mladý super film a super mega hit od mega skladatele Jana Baláže. Zaglán, blahoželáme k hitu od Jana Baláža. Vráťme duetu to, čo mu patrí. Dáme aspoň kúsok? Prosím ťa, môj životný sen sa mi teraz plní. Konečne, Lukáši, tak poď skúsiť ešte jednou, Vaculík a ja. Dávej ber, dávej co máš, co môžeš dáť. Ale pozor, máme mejdán, přátelé, dneska to je mejdán oslava, tak to rozjede. Môžu už nahoru? Jasné, chod, ja som si kúsok svoj zaspievať. Taký ponúkame, pretože o chvíľočku a už v tejto chvíli prichádzajú ku mne členovia skupiny Joja, vítajte páni. Krásny dobrý večer. Tu už ste mali pesničku od Vaša, trošku dávnejšie, a teraz pribudla pesnička od Jana Baláža. Neviem, to chcete všetkých helanistov takto vycvičiť? Tak my už sme ich v podstate vycvičili, ako hovoríš. Pieseň od Vaša sme naspievali, ale on nám aj pokrstil album. Pokrstil nám album aj Jožo Ráš. A potom prišlo na to, aby nám pokrstil aj Janko Baláš album. A pri tom krste uvedený do života nášho posledného albumu nám slúbil, že do roka a do dňa nám napíše pieseň. A tú pieseň sme dnes sem priniesli. Ako sme sa zoznámili spolu koncom 70-tych rokov a to som išiel s mojím kamarátom z gymnázia s Andreom Šebanom, ktorý ma tam zobral do bratislavského V-klubu a tam si mal koncert. To bol koncert ešte nie s Elánom a vtedy sme ťa už motivovali parádne hráš na gitaru. Andrej už bol celkom dobrý gitarista, ale ty si už bol pán gitarista v tom čase a presne sa pamätám, že si mal v ruke Gibson Les Paul Recording. A my s Andreom Šebanom sme tieho hrozne závideli a hovorili si, takú gitaru by sme strašne chceli mať. Ale ja som tu užil po Fender Stratocaster
Viem, že ty si ten Les Paul recording nakoniec Andrejovi aj predal. No a veľmi si ťa vážim. Pán gitarista, pán skladateľ. No a ideme k tomu najpodstatnejšiemu, že Janičko, ty oslavíš 70 rokov. No nič to, neboj sa 70-ky, ja sa aj trochu bojím. 70-ky sa neboj, pretože ti prajem veľa zdravia, veľa šťastia, aby si zostal dlho pred nami živý a zdravý. Z úprimného srdca ti gratulujem. Ja, Maťo. Janko, maj sa pekne. Ahoj. Takže Jani, všetko dobre ti prajem, hlavne toho zdravia a rob stále muziku a keď som dostal tu stupenky na to, ste mi poslali, tak som došiel s mojimi priateľmi a budem rád, keď to spolu oslavíme. Si úžasný, ahoj, hlavne toho zdravia, bratia, a rob muziku, poďte Slováko, ahoj. Ti přeju samozřejmě všechno nejlepší, hodně zdraví, nádherná muzika, kterou skládáš, ať ti to vydrží, ať ti tvoje umělecké pero ještě dlouho nevyschne, aby si mohl přát takovou krásnou muziku a jak se říká ve filmové sáze Star Trek, žij dlouho, žij blaze a jak se říká ve Star Wars, ať tě provází síla. To ti přeju já, Pepi Vojtěch. Yeah.
Spevákov a neviem, čo by som dodal, ale držme sa.